Áno. Cvíko. Nemáš. No poďme. Obal. Bravo, obal. Mi dali gól, gól sa len bráni. Ten brankár je horší než ja. Dobrá. Tak kombinácia je jaká? Čo poviete? Ja som to vymyslel. Toto? No. Mali sa prezliesť pekne. Kde je? Igor na samo! Moje 3-1 je veľmi chabé. Asi áno. Pekne. Gučík. Spätý zo šuránskych futbalov. To je pravda. Áno, Slamino! Podcast mi pristačí. Paráda samo! Tak nemá, však už. Musím ho vaskopať. Ty neurobí medzi tým. Aďo, prosím. Ak ide, tak ja ti dám 21. Dobre? Volejbalista. On by to stálo drahšie. Veď práve, je mi to jasné. Dobrá, Matej! Veľmi krásny. Pekný gól. Česká súťažou okolo. A povedz si, prosím Prochádzkovi, že mladý tu má 7 €. Teraz už si to napasuje tam. Bože môj. Dobre, daj gól. Daj gól. Veľmi dobré, ako to neviem. Marci, doteraz si pamätám jeden moment. No povedz. A z toho podľa... Ešte jeden dáme, neboj sa šúť. Poď. Kľud, pohode, neboj sa. Ešte aj možno aj do polčasu. Dobrá. Aha. Čo? Som. Daj gól. Daj hneď. Sebol. Ako je? Teraz povedal, že sú odprávne. Ja neviem. To je nič, to je cvikov, to je to. Obaluvačka, jak Harasovi. Nie, to ešte sekne, počuješ, 4 razy ešte sekne, pozri, druhý raz. Gól! Lásko, ty ma furt drekne. Ja jedem na to. Furt ma drekne. A Šurma je vybavený, 29, poď! Poďte, kamarát! Čo, 120 si vyhral teraz? Takého chlapa nechcem, čo nemá peniaze. Ale tak to... Je tam história, to lepšie. Aha. Pravda, Patima, nedaj sa. Že som si. Ste tam robili, keď som odišla. No, Boh vie, čo si robil, Fuxo. Pozri sa. Ale offside. To si inak písal nám ešte jeden hráč, nejaký z Ameriky. Tu hraj s Čilanom. Dobrá lopta, poď Guči! Áno! 72. minúta, gól v mužstve domácich, hráč číslo 7, Patrik Dybus, stav stretnutia. Cviko, do 15. To je pravda. Nie, Šáňo. Prečo na mňa vyprávať? Áno, tak to spravila teraz. Pekne. Poď, Paťo! Druhá strana. Gól. Čo? Daj 30. Čo sa hrá? Maťo.
keď nebude mať malú, to dáva. Pohode, stíhame, neboj sa. Nehráte v Lestri. Aha. Nahraj. Daj mu to ty teraz. Prehral si. Prvá strieľa. Šurno. By som vôbec ani, že robí 100 € prehrám, tak krajíme, pre mňa by to nebavilo. Aha, Gucci. Šaňo sa dneska nevyšlo.